Zapneme vyvažovačku a prejdeme k postupu kalibrácie 2D meradla. Kombináciou tlačidiel Stop a 5G spustíme kalibračný postup. Prvým krokom je vysunutie meradla na 100 mm. Potvrdíme tlačidlom ALU. Následne vysunieme meradlo na 235 mm. Meraciu koncovku meradla oprieme o prstenec hriadela. Potvrdíme tlačidlom ALU. Teraz nasadíme koleso. Ak máme koleso s priemerom iným než 15 palcov, tlačidlom D nastavíme cieľový priemer. Potom priložíme meradlo ku okraju disku tak, ako keby sme vykonávali meranie. Tlačidlom ALU raz potvrdíme zvolený rozmer kolesa a druhým stlačením ukončíme kalibráciu. Kalibrácia 2D meradla je dokončená.